nie, daj si to dole, to nesmie byť vidieť. Dobre, To je vždycky Tak, zaujímavé, tak. že ja by mi zamiešala. Len potom, keď si to budeš tak. Takže ešte som nemiešala. Ja som... To musí byť. Tak. Daj si to takto úplne dole, aby nebolo vidieť, že tam je to dno, keď si to postavíš. Tak. Vieš, keď si postavíš niekde na stôl, nesmie byť vidieť na spodu sklo. Netreba priznať pôvodný materiál. Áno, nesmie sa nič priznať. Toto je také mimikry robíme teraz. Toto môžem umyť v umývadle? Áno, umyj si to v umývadle a potom budeš používať tam tú hmotu. Ja čakám ešte, že ja vidíte s hmotou, že čo komu mám ešte dorobiť, lebo aby som to Sa dá u vás to tam bolo niečo, že sa dá u vás dať. to nemôže to tak vyššie nie, a potom sa to už začne tu, aby sa s tým zapracovať. Zobacz, ja môžem... Či sa bude dať zakúpiť materiál. Áno. Ja potom, keď skončíte, vy poviete, ja si urobím zoznam, prípadne vám to dojde, niečo tu možno mám ešte, možno tu jedno ešte nájdem. Ja som nechcela dosiť na schvál veľa, ale poviete mi, že čo budete potrebovať, ja si to spíšem, ja vám to donesem do klubu. Alebo, ako budete chcieť. Chodívate do klubu? Ja som to len prvýkrát, ako neviem ešte Že kto bude chcieť, ja to do toho klubu sem donesiem, alebo sa môžeme niekde v meste stretnúť, alebo kto býva bližšie. Ja bývam v Dubravke, neviem, kto tam blízko býva. Bývate niekto blízko? Ja nie. Aj do klubu to donesem, ja to donesem do klubu. Vždycky dievčatá sú tu, alebo ja sem prídem a prídete aj vy vtedy.